Chlapci, myslím, že prišiel ten čas. Ale tak to nie. Takže zdravíte, Vivko, pri tejto demencii. Áno, je tu to, na čo ste dlhú dobu čakali. Vivčo, kedy sa konečne ostriháš? 200 už bolo. Je to konečne, chlapci, tu. Ale nebude to len také obyčajné strihanie. YouTube stále vyhadzuje nejakého typka, Brennan Taylor, čo sa chodíš nažrať do nejakých reštaurácií s najhorším hodnotením. Chodí sa potetovať, naučiť sa si dávať v najhoršie hodnotených salónoch. Dá som si ríkal, skrzol taký nápad. Čo tak, dať sa ostrihať v najhoršie hodnotenom kadernice v Bratislave. Chudák kvostník, ty vole. OK. Našiel som najhoršie hodnotené kaderníctvo podľa Google Map, sa volá Killer Career. V eurovej 1,5 hviezdičky, malo to 1,4, keď som pozeral. Najaktuálnejšie hodnotenia. Dostal som sa k veľmi arogátnej a nepríjemnej slečne. Nemala svoj deň, vybíjala si zlosť na zákazníkoch. Umývanie hlavy bola peklo. Zákazník odíde s doškrabanou hlavou. Strih 0 bodov, lepšie im mal strihala moja trojročná dcera. Celý čas mi škrbala hlavou ani trochu citu. Ajajaj. Odpúšťam sa tomuto kaderníctvu vínu z ďaleka, ak nechcete prísť za svoje vlasy. Očovský bača vás ostriha lepšie po pristrihaní oviec. Okej. Okay. No proste všetky hovečanom mám jednu viedičku. Jedine jedna tu má 5 viedičiek. Veľká spokojnosť. Jedna normálne ostatné. Jedna, dve viedičky. Takto som sa skroloval. A normálne kidajú jeden za druhým. Ja si ríkam, testne to. Poďte se mnú. Ryb chvostník, no. Chlopci, som na mieste killer. Normálne aj kolegu mám pomoc s natáčaním výžaku a ideme na to, no čo mi zrobia, som zvedav. 1,5 vedičky. Malé koníky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. Na. Ja viem, vyzerá to veľmi podivne, som mu ríkal, že aby som videl konečne, lebo ten konský chvost mi zavádzal výčako, tu mi kúsek skrátil, tam mi kúsek skrátil, ríkal mi také veci, že mám strašne super strih, že on by tiež taký chcel. Ja som mu ríkal, že som sa 3-4 roka nestrihal, tak neviem, jak by to narastlo, ale asi pohodičke, no neviem. Ukážem ešte, keď to zaschne, hej, čo si myslíš, no povedz. Ja by som to dal kratšie. On by to chcel strihať celé. Ale že konský chvostník musí ostriať svoj kúseček, vidíš, no, nehnevaj sa na mňa. Chlapci moji, tak som späť, umyté vlásky. Takto nejako to teda vyzerá. Trošku skrátené, víš, však ostrihať mô. Ríkal mi, ako chválil mi ten strih, že úplne, že mám, že zavidí mi normálne. Ja mu ríkam, že v živote som si s vlastmi žerobil. Čo nechápem? Je komentáre, že škrbanie hlavy, či čo? Aj Andrej, čo tam bol, sa na čo ma točil. Tak bol tam týždeň predo mnú. Ženská ostrihala pohodička. Ne, pohodička, raz mi zavadil normálne hrebeňom o ucho a že pardon. Pekne vyumýval, pohodička, nič nebolo, pohodil aj, vieš, sa pýtal, že jak ešte kúsek, ja že ešte kúsek Uber, tamto ešte, dobre, pohodičke. Hovorí, milý typeček, podľa mňa ako, neviem prečo najhoršie hodnotené, dá sa či, dokonca aj kus chvostíku ostalo. Tak decentne, vieš, nechcel som o neho prísť. A potom na 300k sa striham znova, tak fláj odber. A dáme si najlepšie hodnotené kaderníctvo, čo povíš. A ak si čakal, že pôjdem do hola, tak sa ifakaj a dá sa tak ty. Hodinu mi to robilo, 20.50 cena, asi všetko. Díky za pozretie, majte pekný deň, ľúča s vami Vivko, ostrihaný, áno, už mi to nevadí do očí, čo akurát po oči odhádol pekne, typeček dobrý, 1,5 hviezdičky. Prosím, sexy, pane.